A je to tu. Som podnájomný v tomto byte. Diváci sledujú... Čo tu robíte? Šeremba rovolúku! A obľúbení herci... Ja už ho neudržím dlho, je to bojový slon. Dámy a páni, teraz prichádza vaša chvíľa v tomto momente. Hrajú príbeh na želanie. Dušan Číš je od tohto momentu modný návrhár. Ja mám pestrofarebné tričko. Prvý... Nástražný systém Tvarekusa. Improvizovaný... Potom sa sám splácham. Sitcom na javisku. Tam už nie je záber, Marián. Kúkajte Kukátko. V premiére už dnes o 21.30 na Jojke.